My, ľudia z 90. rokov. Oligarchovia, politici, bankári, podnikatelia. Čo sme to vlastne spravili s tou krajinou? A nemám jednoznačnú odpoveď. Lebo odpoveď nie je jednoduchá. Na jednej strane sme zničili starý svet. Svet, ktorý nefungoval. Ktorý bol nespravodlivý, neefektívny, represívny. Sovietský zväz si nezaslúžil prežiť. Bol to zlý systém pre zlé časy. A jeho koniec bol nevyhnutný. O tom nepochybujem. Ale na druhej strane sme na jeho troskách nevybudovali nič lepšie. Vybudovali sme chaos. Vybudovali sme svet, v ktorom 10 ľudí vlastnilo všetko a 170 miliónov ľudí nevlastnilo nič. Vybudovali sme svet, v ktorom slovo zákon to bol vtip. V ktorom slovo spravodlivosť to bol ešte väčší vtip. A keď prišiel Putin a povedal dosť, keď povedal teraz budú pravidlá, keď povedal teraz budete robiť to, čo vám poviem ja, milióny ľudí ho za to milovali. Milovali ho nie napriek tomu, že bol autokrat. Milovali ho práve preto, že bol autokrat. Lebo chaos, z ktorého sme profitovali my, bol pre nich nočnou morou. A v tom je tá strašná irónia tohto celého príbehu. My, oligarchovia, sme Putina umožnili. Nie len tým, že sme ho financovali a podporovali, ale tým, že sme vytvorili taký svet, pred ktorým ľudia potrebovali ochranu. A Putin im tú ochranu ponúkol. Výmenou za slobodu. A ľudia ten obchod prijali. S radosťou, s úľavou, s vďačnosťou. Začali Putina za to zbožňovať. Nemôžem ich za to odsudzovať. Nemám na to právo. Lebo kým oni stáli v rade na chlieb, ja som si kupoval ďalšiu nehnuteľnosť v Monte Carle. Kým ich deti nemali na nové topánky, moje deti chodili do škôl vo Švajčiarsku. Kým oni hľadali spôsob, ako prežiť, ja som hľadal spôsob, ako zbohatnúť ešte viac. A keď potom prišiel niekto, kto im povedal, toto sa skončí, ja nemám právo sa čudovať, že mu za to tlieskali.